Nakrúcame seriál Príliš veľa lásky a uvidíme vás v postave Mareka, čo je možno pre Mareka také príznačné, čo nám o ňom prezradíte. No, že je to muž v mojom veku plus minus a čo také, a trošku si komplikuje život, no. Ale keby si ho nekomplikoval, tak asi by nebolo o čom točiť ten seriál. Neviem, čo všetko môžem prezradiť, tak je to také. Mám taký pocit, že on trošku nevie povedať nie. A potom sa dostáva do nezávidenia hodných situácií. Je zvedavý minimálne a rád si užíva priazeň väčšinou žien. Áno, má teda dve kompletné rodiny, ako som pochopila. Takže to má celkom náročné, ako to ten Marek zvláda všetko. Áno, treba mu uznať, že je organizačný talent. No ale to sa vždycky dá do istého bodu. A potom sa si treba vyrovnať a hlavne sa s tým musia vyrovnať aj všetci tí jeho najbližší, ktorých si teda nahromadil celkom dosť. No a to je na tom zaujímavé, akým spôsobom sa s tým vyrovnávajú, lebo nie je to čierne a biele, nie je to o tom, že by bol nejaký zlý, zákerný človek, naopak má úprimne rád. Len viac ľudí, než nejak umožňujú spoločenské konvencie. No a ako to vyriešia, to už je na nich potom. A čím si vás ten seriál získal? Jednak možno tým, že je to taká troška iná téma, ale zároveň možno čo je na tom seriáli také niečo, čo by aj divák asi mohlo získať. No tak je trošku iný. Aj obrazovo, aj tým spracovaním, tak jak sa to snažíme robiť, tak záleží dosť tvorcom aj na tej vizuálnej stránke, na tej obrazovej, čiže nenatáča sa takzvaným sekvenčným spôsobom, ale záberovým, to znamená, že ideme na jednu kameru, nie na dve, tri, a tým pádom sa tá kamera akoby dostáva hĺbšie do tých postav. To znamená, že uhly tej kamery sú potom veľmi priamejšie na tie oči, na to prežívanie, na ten kontakt. A je to samozrejme potom aj náročnejšie točenie, ale ten výsledok by mal byť obrazovo zaujímavejší a kvalitnejší. Ale čo sa týka toho vizuálu? Ale? Či to toho diváka zaujme, to už je druhá vec. Zase tí ľudia u nás, nechcem to zovšeobecňovať, ale ten masový divák veľmi si nevie zatriediť, čo je možno kvalitnejšie odsnímané a čo nie. Koniec koncov, keď to vníma ako nejakú kulisu pri žehlení alebo čom, tak je to aj jedno. No, tak toto nie je tento typ spotrebného seriálu. Verím, že si to diváka získa, ale veľa robí určite aj to herecké obsadenie. Či už vás vidíme aj veľa českých hereckých kolegov. Ako sa vám s nimi spolupracuje? Teraz aktuálne aj točíme v Čechách teda. To sa mi na tom práve páči, aj tá medzinárodnosť. A mňa sa veľmi dobre natáča teda akože s českými kolegami, sú naozaj skvelí, pripravení a je to pre mňa zaujímavé, lebo ich spoznávam. Nenakrúcal som s nimi ešte a je to také osviežujúce. Akože tá herecká robota je na tom zaujímavá určite.